Od rána rozmýšľate, čo budete jesť celý deň. Strašne to zahlcuje hlavu a človek potrebuje strašne nad tým rozmýšľať. Tráva je maximálne obmedzená. Ešte dávať pozor na to, aby ste prijali minimum sacharidov je náročný. Som začal dodržiavať stravu. Tiež som na začiatku nevedel čo ako a počase si človek veci osvojí, len to je to o zvyku a aby si človek vytvoril nejaké návyky. Dneska je 5. deň, čo chcem byť v podstate pod 50 gramov cukru denne. Zatiaľ sa mi to moc nedarí. Predvčerom som mal 175, včera som mal 120, čo už je celkom super. Kúpil som si také čipsy z červenej repy, tie obsahovali 40 gramov cukru. Takže je to veľmi náročné. Ešte dnes to bude zaujímavé dodržiavať vlastne celý protokol. Jesť bez všetkých alergénov, bez mlieka, múky, zemiakov a všetkého tohto. Ešte dodržia vlastne sacharidovú dietu. Team building bude taká previerka prvá. Musím povedať, že som veľmi prekvapený, lebo vyšlapal som sem hore a vyšlapal som to dosť v pohode aj hore aj dole po tých šútroch, čo majú ľudia problém. Takže chôdza dobre, tie nohy sú slabé, nie je to úplne, že tip top, zdravý človek, ale výborné, určite oproti tomu, jak som chodil a stále to opakujem. Schody som nevedel výjsť, chodil som obadlý a dneska som vyšiel v podstate, vyviezli sme sa lanovkou, ale vyšiel som sem hore, ja som veľmi spokojný, je to super.